Dajem wiemy popołudnie, witam Was na jednym zasadzie roczne wzrostu widziostwa. Jak mówię, z są między nami wyjdać pana Jejtera, który już dłuższy do Rusji od nas odjechał, także witaj, na razie, że jesteś tu. No, w samym razie witamy najżej przewaka i pana magistra, witam. Nawet programu dnieśnego odwołania. Kontrola wolnienia, uzniesienie, interpelacje poslanców, czynność dobyłego portalu, stawebne konanie, żiadno o preklasyfikowanie zależnego limitu finansowych prostriedków na oryginalne kompetencje spojenej szkoły, a żiadno o kapitałowe prostriedki, nawet na zmianę VZN číslo 1 o 2013 o uczenie dotacje na prywatną mzdy, organizacyjnych złożek a súčasti spojenej szkoły w oryginalnej kompetencji obce Lendrak, žiadno o odkupienie pozemku pana Ludovita Hočina, Lučná 82 Lendrak, žiadno o vypredanie pozemku pana Jozefa Jašňáka, Potočná 74 Lendrak, žiadosť o zmenu usporiadania šírky cesty pána Jana Hočina bytom Spiska Stará Ves. A bude rôzne informácie na komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie majetkové priznanie na starostu obce a rozpočtové opatrenie číslo 8. Áno, rozpočtové opatrenie číslo 8. V návrhu programu sú nejaké pripomienky? Pokiaľ tomu tak nie je, tak dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Držal sa niekto, je niekto proti? Kontrola plnenia uznesení, stanovisko ani kontrolky ku uzneseniam ste obdržali. Uznesenia sú splnené, respektíve sa plnia. K uzneseniam má niekto nejaké pripomienky? Stanovisko ku materiálom. Stanovisko teda hlavnej kontrolky ku predloženým materiálom. Predĺžené materiály spĺňajú predpísané náležitosti. Okrem bodu číslo 6 je napísala, že nespĺňa. Že nebol predĺžený. Že nebol predĺžený, teda 7. Len on bol predĺžený na oktobrovom zastupiteľstve. To je pán Halčín, ktorý prišiel teraz, čo dal požiadavku. Takže ku stanovisku k materiálu máte nejaké pripomienky? Dobre, takže mohli by sme prejsť hneď na prvý bod. Máme vo zvyku, že pokiaľ sú občania na rokovanie, tak predurčíme ich, teda dáme ich ako prvé. Takže máme tu na síce v bode 10 žiadosť o zmenu šírky cesty pána Jana Hočina, ale ak s tým súhlasíte, aby som navrhol, aby sme to predsunuli, aby sme ho zobrali ako prvý bod. Súhlasíte? Dobre, takže pán Halčín, ja vás vítam na rokovanie obecného zastupiteľstva. Vaša žiadosť o zmenu šírky cesty z 12 na 6 metre bola prerokovaná na investičnej komisii. Investičná komisia dala stanovisko, pretože bola vyzvaná na oktobrovom zastupiteľstve, aby teda dala stanovisko obecnému zastupiteľstvu, aby to usporiadanie šírky ostalo 12 metre, nie 6. Toto je stanovisko investičnej komisie, takže ja otváram diskusiu, nech sa páči, môžeš mať aj ty slovo. Dobre, takže ja súhlasím s vami, že je dobré, keď sú tie cesty širšie, 12 metrov. To súhlasím. Len bohužiaľ, tohto mojho pozemku 12 metrov nie je možné dať. Rovne ostane tam potom len 12. A 12 metrov stavebný pozemok je úzky. Do zákona 6 metrov od cesty, 2 metre od suseda, pre posed, stane 4 metre. Tam sa postaviť nedá. Takže z tohto dôvodu nemôžem dať 12 metrov na cestu. 6 metrov to je tak ideálne, že sa tam zmestím aj s tým pozemkom. A situácia je taká, aby ste si nemysleli, že ten pozemok celý nie je môj. Viete, o ktorý sa jedná. A keďže ja musím dať grátom tie pozemky, tak to musím nejak rozdeliť. A aby tam bol aj prístup. Hej. Ten prvý od ihriska by mal prístup. Ale čo tí ďalší? Tam je zavretý. Lebo ten spodok je grichom. A tá vrchná časť je moja už brána. Tak sme to rozdelili na tie pozemky, ale bohužiaľ tá cesta
No, ty 12 metrov mňa. 6 metrov. Čo tam píska? Môj strojček. Mám ho hlasnejšie. Dobre, dobre. Poriadku, to ja len som nevedel, aby som... Dobre, dobre, samozrejme. Treba, že by sme sa počuli. Takže, mám takýto problém. Ste poslanci, mali by ste pomôcť riešiť tie problémy v obci. Tak by som vás chcel poprosiť, aby ste mi pomohli ten problém vyriešiť. Pán Smeča je, bohužiaľ, ja nemôžem. Celý pozemok by bol znehodnotený. Celý. Máte nejaké otázky, pýtajte sa, ja budem vedieť, čo poviem. Dobre, takže stačí toľko, čo si povedal, nech sa páči. Kto chce reagovať? Ja by som reagoval. Pozdravne, máme tu vedúce od prevádzkárne, on by možno po technickej stránke vedel viac reagovať na... Trošku hlasnejšie pohľad. Na šírku, že prečo 12 metre. 12 metre bolo dané v obci z dôvodu technického, hej. Ku každému domu treba doviesť siete, kanál, voda, plyn a tak ďalej, plus udržba cesty a tak ďalej. Čiže treba čistiť, treba chodník, všetko, čo legislatíva ako nám káže. Takže z tohto dôvodu bolo 12 metre. Dnes je prvý žiadateľ, ktorý teda žiada menej ako 12, ale doteraz sme nikomu v ústretí nevyšli. V obci bolo povedané, na každú jednu novú cestu 12 metre musí byť. Aj z tohto dôvodu aj komisia, keď zasadala, povedala, že teda nemôžeme robiť ústupky jednému a druhému povedať, že 12 metre, ináč to nie. No, hovorím, ja som na začiatku povedal, že chápem. Ja som za niekde 12 metre, ale zase pochopte ten pozemok, ešte takto vám vysvetlím, ten pozemok má 160 metrov. Si zoberte, len 6 metre mňa vyjde 1300 šporákov. Hej. Dobre, ja to už dávam na tú cestu, 1300 šporákov. To sú dva stavebné pozemky, hej. Ale budiš, keď bude cesta, niekde. Ale vy chcete ešte ďalších 6, to je ďalších 1000. A z tohto pozemku by bolo 2500 šporákov kuč. A tým pádom tam ostane v pasi 12 metrov. 12 metrov, pochopte, že je málo. Keby bolo aj z druhej strany, ja som za, nie 12 metrov, ale žiadate odo mňa 12 metrov, od jedného. Ale na dĺžku 160 metrov. Keby to bolo na šírku 20 metrov, ani nepichne. Ale to je 160 metrov dlhé. No ja budem reagovať, keďže reagujem kvôli tomu, lebo na komisii sme sa takto bavili možno trikrát. Ondrej je aj predsedom investičnej komisie. Pochopil. Čiže budem reagovať, že takto. Daná cesta, ktorú vy žiadate, není ani v územnom plánovaní. Územné plánovanie, tieto pozemky idú smerom z hora dole ku asfalte. Hej, takto sú situované všetky pozemky, tak aj v územnom sme cesty plánovali nejakým spôsobom, aby teda tie pozemky sa dali relatívne dobre využiť. Vy ste jediní, ktorý to urobil opačne. Nemáte členenie, by som povedal, od šatni alebo jak od Kicora smerom dole, ale vy ste si to nasekali doslova... Vysvetlím. No ja len reagujem, hej. Čiže z tohto dôvodu vy potrebujete mať prístup a danú cestu, hej. Zase, keď si zoberieme tých 160 metrov, keď to rozdelím na polovičku, je to veľa, hej. Lebo keď by sa bavíme o tom, že by tie pozemky boli na pozdĺž, hej, jak hovoríte, tak tá cesta je zbytočná. Áno, no tak to bolo myslené, lebo my sme brali... Tá je zbytočná, lenže 160 na polovičku, 80 metrov krát dole je, myslím, 50 metrov cez 50 čírka, to je veľa. Hej? A koľko potom ulic tam? A keď bude ulica, zase potrebujeme ku tej ulici prístup. Čiže to je ešte komplikovanejšie.
Preto z tohto dôvodu ten pozemok je dole dosť široký, že keď by sa tam dobrala tá 6-metrová cesta, tak je možné tie pozemky otočiť do tej cesty. A vyjdu. Tak, jak je to momentálne nakreslené, vychádzajú tie pozemky. Ale jakmile už sa zoberie viacej, už to nevychádza. A trebalo by to otočiť, keď by bola tá 12-metrová cesta. Aj tak z vrchu nejakých 50 metrov je nepoužiteľné. Hej, tam je úzke. Čiže 50 metrov by bolo kľúč. A tam by vznikli len dva pozemky. Lenže to hovorím. To má jeden brat, druhý brat. A kde je moje? Moja je len cesta? Takto sa pýtam ja. My sme ešte aj s pánom inžinierom Štrbákom pred samotným zastupiteľstvom hľadali nejaký spôsob, že by treba sa aj vyšlo aj tebe ústretí a prišli sme k jednému záveru a to je ten, že máme v dnešnej dobe, máme Revolučnú ulicu, máme Hlavnú ulicu, máme Partizánskú ulicu, nie celú, ale čas, kde v zime musíme vyvážať sneh. Hej. Kosorek ulica, musíme vyvážať sneh. Stačí, že jedno auto je zaparkované a je problém aj pluhovanie. To znamená, že keď zoberieme, že tie tajky bude celá zastavba, alebo bude tam tá celá zastavba, tak ozaj by nám tých 6 metrov bolo ako úzke. Lebo fakt sme hľadali riešenie, ako to urobiť. Tá cesta by tam bola taká, že by doslova sa stalo lievite. Ľudia, keby tam začali bývať, tak začali by rozprávať, treba nám odvážať sneh. Nikto nemohol by zaparkovať na ceste, lebo keby zaparkoval, je problém. Lebo to je, 6 metrov je málo. No. Hej. 6 metrov je málo, v každom prípade, lebo ja viem, že keď zoberieš len pluh, keď urobí tá na jednej strane meter, na druhej strane meter. A zo 6 metrov nám ostane 4 metre a už máme problém sa dva auta obísť. Akože hľadali sme spôsob, že ako poriešiť tých 6 metrov. Jednoducho je fakt problém, aby, ja nevrám, že by nefungovala, ale problém by bol, my už dneska vieme, preto sme prijali uznesenie, že budú 12 metrové, pretože my už dneska vyvážame z tých ulic ten sneh a to nás stojí aj veľa peňazí. Lebo keď ten pluh len prejde, no tak len prejde. Ale keď trošičku prestane snežiť, tak či chceme, či nechceme, ide Tatra, ide Honka a nakladajú a vyvážajú sneh preč. Lebo sa neobídu tie auta. Nikde. Na tých, čo som povedal, možno som, ja neviem, tu na Potočná ulica. To je to isté. Proste máme tie staré cesty, nie si prvý, ktorý hovorí, že na čo 12 metre. No jednak sa čudujú, že na čo 12 metre, keď sa to týka ich, ale na druhej strane chcú, aby nebol problém prejsť, nebol problém odpluhovať, nebol problém chodník. Jak je úžasné, že máme ten hlavný ťah teraz, že sa podarilo, že máme chodník z jednej, z druhej strany. Lebo máme tých aut čoraz viacej. Je tá doprava už taká frekventovaná u nás, že neviem, no, sme aj veľká obec. Takže poviem, že ešte sme aj pred samotným zastupiteľstvom hľadali niečo mimo investičnej komisie, bo na investičnej sme hľadám, ja neviem, 3/4 hodiny o ničom sa inom nebavili, len ako poriešiť tú situáciu. To znamená, že ja by som, že by si pochopil, že tu nebola tvoja žiadosť tak, že no čo, ako, a to nedáme. Hej, ako nebol, ten prístup bol taký, že sa hľadalo to riešenie. Ale fakt je problém v tom, že tak ako je navrhovaná tá cesta, bo z druhej strany sa nedá, jednak sú už tam niektoré stavby, tak bol by, už dneska vieme dopredu, že bol by problém. Hej. S funkčnosťou tej cesty bol by problém. S inžinierskými sieťami by bol problém. Proste bol by tých problémov, už dneska vieme, že veľa. Ale takto. Ja som nikdy nepovedal, že na čo 12 metrové cesty. Ja som povedal, že som za, ale chcete od jedného. Hej. Keď sa podelili obi dve stránky, nemám s tým absolútne žiadny. Vieš, čo je problém? Teraz si vidíte, čo žiadam. Ale tak dobre, tak bolo by to len dočasné riešenie. Určite sme len takú, vieme, ako to len takú chodí. Teraz postavili na vrchu baraky, o 15 rokov dorastie chlapec, budú mu chcieť postaviť barak, tak postavia za barakom. A o nejakých 18 rokov bude tá cesta aktuálna aj pre nich. Teraz nie. A je to tak. To si nebudeme nahovárať. Ne? No len teraz riešime tento problém. Celý Bradvis boli baráky 100 dolar. Stojí tam ešte nejaká 100 dolar? Nie. Ne? Sú tam baráky. Ale z hodou okolností tam bola cesta z druhej strany. Ale to isté bude tu na. To bude presne to isté. Ale teraz ich topánka netlačí.
Mňa teraz tlačí, bo chcú po mne, no daj mi povedať, no kde ti ho dám, hej? Musí to byť nejak rozparcelované a musí tam byť prístup. Tak sa snažím to riešiť. Hovorím, 1360 štvorákov, presne to je, na tú cestu, to, čo je nakreslené. Keby bola 12, toto dávam. Keby bolo 12 metrov, keby bola 6 metrov. Nie, nie, z tej 6 metrov. Počítajte. 160 krát 6. 160 krát 6. Máš 920. No, 960, to je 6 metrov. Alebo 906. No, ale ešte je Riečne ulica. Hej. A tam je ďalších 6 metrov. A čo sa týka tých aut? Však dobre, však keď tam bude mať dránku po zemok, tak prečo by mal stať na ceste? Že ja... No, áno, majú dránky, majú všetko a stoja na ceste. To by mal stať, parkovať na pozemku, nie pred barákom. Dokonca máme, už dneska sme to riešili až tak, že máme pitnú zónu. Málo ktorý vodič vie, že v tej obytnej zóne... No na ceste by nemal čo robiť. Áno, to by parkovať na prihradenú. No, počuli sme názor tvoj, je tu aj stanovisko tej komisie, chce niekto ešte, nech sa páči. Ja môžem, by som chcel povedať, že ten váš návrh rešpektuje maximálne využitie vášho pozemku vo váš prospech. Vy prenášate váš problém na obec tým, že tých 15, dlhodobého hľadiska, tých 15 rokov, kým sa tá cesta nerozšíri, vy problém mať nebudete, bude mať problém obec. To je jedna vec. Druhá vec je tá. Predložili ste len jeden návrh, ktorý nie je urobený dobre. A jaký iný? Máte nejaký iný? Minimálne tri riešenia existujú na to, aby ste si vy vyriešili majetkoprávny problém a neobmedzili obec. Tretia vec je tá, že ten návrh nerešpektuje to, že pri rodinnom dome musia byť zabezpečené dve parkovacie miesta. Kde? Ten návrh nerešpektuje to, že v územnom pláne je povedané 30% zastávanosť pozemku. Akým spôsobom ten horný pozemok, ktorý je v zákrute, on nerešpektuje ani to, že ten, čo vyjde s tým autom, má dostatočný výhľad do križovatky. To znamená, táto situácia, ktorá je nakreslená len preto, aby geodet vedel, ako to má rozparcelovať. Ale to ešte neznamená, že tie domy takto stať môžu. No, to je jasné. To znamená, na vašom mieste, respektíve na mieste zastupiteľstva alebo komisie, tento návrh mi nič nehovorí. Vôbec nič, to znamená, koľko je zastávaná plocha domu. Lebo vy si rozparcelujete tie pozemky na základe toho, že vám to urobil geodet. A to sa robí opačne. Najskôr je potrebné povedať, ako má vyzerať ten stavebný pozemok, a potom geodet to má rozparcelovať. Rešpektujem to, že ste traj. To znamená, musíte riešiť spoluvlastnícky podiel. Nie. A chcete ho vyriešiť tým spôsobom, aby každý mal svoje vlastníctvo. Nie je problém zo spodnej strany urobiť slepú ulicu a z vrchu sa dostanem priamo z tej cesty, ktorá tam je, ktorá šírkovo vyhovuje. Ale to je jeden pozemok, ďalší. Tri. Jeden vytvorí tri. Dokonca viem ich vytvoriť štyri. Ale ja sa tam dostanem. No normálne, vytvoríte si cestu a vyriešite si svoj problém so svojimi súrodencami tak, že každý bude spolupodieľať na tej ceste, nie je 12 metrová, ale nie je polovičná, a v štvorákoch je to isté, a dostanem sa na stredný pozemok, dostanem sa na krajný a dostanem sa na vrchný pozemok. Ale to musí niekto nakresliť a odôvodniť, lebo táto ulica znamená jednosmerná premávka alebo obojsmerná. Obojsmerná. 6-metrová cesta, 270 je šírka jazdného pruhu. Kde dáte chodník? Priestorová norma na inžinierské siete. Ako má byť dodržaná, keď tam chcete mať všetky siete? Priekop. Odvod dažďovej vody, to sú bežné veci. Príde vám odvážať smeti, kúkavosť. O zimnej údržbe ani nehovorím. Je to problém. Prečo vy chcete si z tak pekného pozemku vytvoriť niečo, čo raz ten človek, ktorý tam bude bývať, dovolí? Tak ale navrhnite riešenie, ktoré by bolo... Nie. Máte architekta, ktorý vám navrhol riešenie na základe geometrického plánu, lebo vy ste si to tak rozmysleli. No pozemky nejak treba rozdeliť. Nech architekt navrhne rozdelenie týchto pozemkov, tak aby to rešpektovalo to, že ste tam traja a musíte sa nejak vysporiadať, a nech vám urobí tieto riešenie. A toto predložte komisii, aby sa vedela k tomu vyjadriť. K tomu ja osobne
s mojou praxou, neviem, čo mám povedať. Skôr by som povedal to, že je to nevyhovujúci stav, doplňte ho. Že by si ja vedel, pán inžinier Šterbák, je vlastne, dneska už poviem, že stavebný úrad Lendák, Veľká Lomnica, Javorina, takže je to odborník. No. Dobre, však nie je problém prekresliť to. To hovorím v dobrom, nehovorím v zlom, že to kritizujem, to hovorím v dobrom, že urobte, alebo nech vám ten architekt urobí aspoň 2-3 návrhy, ako sa to dá urobiť, aby ste boli spokojní aj vy, ale aby sa ten problém ďalej neprenášal. Lebo vy argumentujete tým, že o 15 rokov tam bude zastavba, možno o 5, to nikto nevie, ale možno o 30. Ja sa vás niečo spýtam. Pamätáte si na mňa? Súba. My sme sa už o tej ceste bavili. Čo som navrhoval? Že dám 6 metrov, ja na tých 6 metrov... Nie, hovorme čo ste navrhovali. Dajte niečo, aby sa vedeli k tomu poslanci vyjadriť. My sa nemôžeme baviť, čo sa kedy navrhovali. Dneska máme problém v tom, áno, že aj keď budeme tú hodinu ešte rozprávať, dneska máme problém v tom, že takto, ako to je, je to nevyhovujúce pre normálne užívanie tej cesty, život pre tých ľudí, ktorí tam budú tieto domy mať postavené. Hej. To znamená, že my dneska už vieme dopredu, že nás čaká tam problém, keď to bude takto. To znamená, že my dneska máme tak. Ty máš od obecného zastupiteľstva už predchádzajúceho súhlas na začanie obstarania zmeny územného plánu. Ale podmienka ostáva. 12-metrové širkové usporiadanie. Hovorím, je možné z jedného pozemku 2500 šporákov dať na cestu? Ale my teraz nehovoríme, že koľko máte dať na cestu. My hovoríme o tom, že tam na tom pozemku má stať dom. Ten dom musí byť kapacitne vyhovujúcou účelov alebo miestnou komunikáciou napojený na verejnú sieť. A teraz hovoríme, čo je kapacitne vyhovujúce. To znamená, že zimnú údržbu, jak sa tam bude robiť. To znamená, kde pôjdu tie siete. A idete, lebo v tomto návrhu nemáte nič, len parcely. Áno, parcely. No, a tam nie je problém to načrtnúť tak, aby to bolo jasné. No však, ale architekt čaká na pokyn, aby mu niekto povedal, jak si to predstavuje. Nie, autorizovaný architekt nečaká na pokyn. Autorizovaný architekt ovláda stavebný zákon, ovláda príslušné normy. To žiaden pokyn. Toto robí nejaký návrh. Toto máme v poslednej dobe dosť často, že architekti si uľahčujú veľmi prácu tým, že prídu, pošlu našich ľudí na úrad a opýtaj sa starostu, že či tam sa dá stavať. Ten barák je pravda, ten sa môže posúvať, hej? To je nakreslený obvod, sme sa bavili s tým projektantom, že nakreslí tam ako domček, ale ten sa môže posúvať. Ten nemusí byť presne tak, jak je kreslený. Tu stále ide o to, že keď na vrku zoberú tých 12 metrov, je to nepoužiteľné. Nerozumiete ma. Ja nemusím ostať v tomto návrhu. Ja ho viem aj nejakým spôsobom zmeniť. Áno, bolo tam riešenie toto prvé, ktoré bolo pôvodné v územnom pláne, že tá cesta tam končila, tá zo spodu. Tá išla vyššie, toto bolo dosť priateľné riešenie, lenže teraz by vznikla slepá ulica, lebo nie je výjazd na tú vrce. Ale nie... O tom sa nedá diskutovať, toto treba navrhnúť a ukázať. Ale to bol pôvodný návrh v územnom pláne. Ale o územnom pláne, hovoríme o vašej lokalite. Architekt má chytiť platný územný plán, tam mám navrhovanú cestu, tu mám navrhované cestu a vyriešim ten pozemok nie. A má vám urobiť varianty. Lebo toto vám neurobil architekt, toto vám urobil geodet, architekt. Nie, to architekt. No, ale akože... Geodet rozdielil tie pozemky. No, ako prvé. A on to... Ako prvé. To vsunul. Ako prvé. Rozdielil pozemky geodet. A geodet nemá rozdielovať pozemky na výstavbu domov. Chcem sa takto opýtať, že sme tu nie do večera alebo do polnoci nesedeli. Chce niekto z poslancov ešte v tejto problematike niečo povedať? Nikto niečo. Ja si myslím, že aj zo strany Jana bolo vysvetlené, že čo? Ja dám hlasovať. Bola požiadavka, že chce na tých 6 metrov. To znamená, že ja dám hlasovať, kto je za, aby to usporiadanie tej šírky cesty bolo 6 metrov. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti?
Áno, neprešlo 6 metrov. To znamená, že za architektom, keď bude iné, zatiaľ máš platné uznesenie v tom, že môžeš začať obstarávať zmenu. Toto máš. To znamená, že môžeš obstarávať zmenu, toto máš, ale nie s týmto návrhom. Nie takýmto návrhom. Taký je. Dobre, ukončím. Tak, vie mi niekto poradiť, aký... Áno, my nie sme, ani jeden z nás nie je architekt. Dobre, nič nie, Štrbák nie je architekt, vieš. To je... Dobre, on... ďakujem. Aj my ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Presedneme interpelácie, nakoniec máme tu pána inžiniera Štrbáka, máme tu magistra Žmijovského. Hej, môžeme súhlasiť. Takže poďme na činnosť webového portálu. Materiál ste od pána magistra Mareka Žmijovského, pána našho administratora druhej stránky, obdržali. Je tam správa o činnosti. Ja otváram k tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči. Sú nejaké otázky? Marek, máš niečo ty na nás? Osobne nie, možno len pár poznámok. V podstate stránka sa rozbehla na veľmi peknú návštevnosť oproti pôvodnej verzii. Rapidne sa zvýšil napríklad počet používateľov na sociálnych sieťach, čo veľmi kvitujem, pretože práve vďaka sociálnym sieťam sa častokrát ľudia prekliknú na našu stránku. Takže toto je jedna obrovské plus. Plánuje sa stále nejakým spôsobom inovácia, ďalšie veci sa tam plánujú, takže určite to nebude iba v takom stave, ako je to teraz, ale si myslím, že určite to je nejaký pokrok. Tam sme mali minulé požiadavku, ja som myslím, že aj povedal Janovi, ako to skončilo, máme to letecké fotografie, že by boli na webovej stránke. Je tam trošku problém s tým, s autorskými právami. Ale my tam máme zmluvu, že to sú naše. My máme zmluvu z toho. Hej, ja som preposlal. Tam je akorát problém ten, že musia byť použité ako komplet. Ako, neviem, či ako sa môžu... Ako celok, nemôžu sa upravovať. Ako vieš, keď chceš urobiť nejaký výrez, alebo ja už meníš vlastne pôvodné autorské dielo. Ja jedno, tak to už... Ja mám na Mareka dotaz, mi sa nedala v ľavej strane tá lišta, kde je povedzme aj škola tam. Je obširnejšia, mne trebalo klikať poverku tam. Tak ono je to nasiaľ urobené, takže v podstate úvodná stránka nejakým spôsobom prezentuje obec. A už potom, keď niekto chce, tak cieľenie ide si vydať. Ja ti verím, hej, ale viem, že keď pozerám na iné stránky, hej, tak pre mňa je to jednoduchšie tam. Proste mám to také, vieš, ak Sorana, aj keď je dlhá tam, ale už máš tam obštých letí. Však práve, že keď je to dlhé, tak sa tam stráca tá prehľadnosť. Je to vec názoru. Je to vec názoru, no. Človek, keď si dlhšie robí, ja sa tomu venujem profesionálne. Možno preto, že na iných, keď sa, kde si, treba sa aj na škole, keď sa pozriem, hej. Tak mne sa to vidí, akože tam sa skôr viem zorientovať. Ale ide napríklad problém, že je nejaký problém niečo nájsť, alebo skôr toto. Keď už človek zvykne, tak už toto problém je to zvyknú, hej. Lebo aj na iných obciach, keď som pozeral, že dosť majú často, takže väčšinou, alebo aj stránky, keď sú aj štátne a tak ďalej, tak je tam väčšinou taká, by som povedal. Ona je v podstate, keď sa už rozvinie tá stránka, je, že nie úvodná stránka. Na podstránka už tá ponuka je na pravej strane. Moje pohľadu, mne sa vidí, že je tam jednoduchšie. Ja si rád, že to je škola, čiže aj škola má vodorovnú lištu. Viem, ale tu má na tej... Potom má na boku, ale vodorovná lišta je tam tiež. Je jasné, ale je to v tej bočnej, je tam viac ako tak rozvedené. Mne to vyhovuje úplne. Ono to potom trošku vysia aj s optimalizáciou pre nižšie zariadenia, tablety, mobily a tak ďalej, takže momentálna situácia. Ale kľudne, pokiaľ sú nejaké požiadavky, treba mi mailom moci kedy napísať, vieme sa o tom baviť. Ako sa z našej tej novej stránky dostaneme na poslanecký web, e-mailovú schránku? Ja musel som sa vždy prepnúť na starý web a tak som sa potom prihlásil. Myslíš teraz odkaz na e-mail? e-mail.lendart, to naša pošta, čo máme. V časti kontakty nie je tam? Nie. To musí na starý web. Musím sa na starý web prepnúť, čiže pod. To by trebalo pochváliť. Ja mám skúšať čas. A ja musím všetko. Ešte máme niečo v webovej stránke. Návrh na uznesenie je obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti webového portálu obce Lendak za prvý pol rok 2016. Že správu berieme na vedomie. Máte nejaké pripomienky k tomu?
Ďalší bod je stavebné konania. Ďakujeme. Správu činnosti spoločného stavebného úradu, ktorá vôbec len tak vôbec sa Tatranského javovinu ste obdržali. Otváram k uvedenému bodu takisto diskusiu, nech sa páči. Je tu pán inžinier Štrbák. Sú nejaké otázky na pána inžiniera Štrbáka? Pán inžiniér, až ty niečo? Poďme, že tak otázky, ale taký možno dotaz, že ma tak zarazilo, keď som si čítal aj tie úkony, ktoré robí Lendák, Veľká Lomnica, Javorina. V tej Veľké Lomnici asi tá stavebná činnosť vyššia ako v Lendáku som tak. Tak ma to prekvapilo aj tie čísla, ktoré tam boli. Takže asi to je tak. Už dávnejšie to bolo tak. No tak, čo sledujeme v poslednej dobe, v Lendáku sa stavia dosť, tak vo Veľké Lomnici asi viac. Ale je to jednak ku dvom, s tým, že mnoho spisov v rámci Lomnice už súvisí s vyšetrovaním s prokuratúrou so súdmi. Tu zatiaľ, samozrejme sú aj tu 2-3 prípady, ale je to menej ako vo Veľkej Lomnici. Aj v Tatranskej Javorine je to náročnejšie z toho pohľadu, že je to v Národnom parku priamo obec a nemá žiadne pozemky ako vo vlastne obec. Ešte sú nejaké otázky? Môžeme ukončiť diskusiu. Navrhám uznesenie, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti spoločného stavebného úradu pre obec Lendák, Veľkú Lomnicu a Tatranskú Javorinu so sídlom Kežmarok Baštova číslo 16 za obdobie od 1.1.2016 do 20. októbra 2016. Keď je tu pán riaditeľ, keď už takto berieme, tak mohli by sme zobrať aj pána riaditeľa. Máme aj nakoniec, je tam žiadosť o preklasifikovanie záväzného limitu finančných prostriedkov na originálne kompetencie spojené školy a žiadosť po kapitálové prostriedky. Tam v tej žiadosti pán riaditeľ, jak je uvedené tam žiadosť o kapitálové prostriedky, ale potom v tej samotnej žiadosti o navýšenie tam skôr by som povedal, my sme dneska s Janom túto trochu rozprávali, tam nie je o navýšenie kapitálových prostriedkov, o pridelenie kapitálových prostriedkov. Tak, ja som to ešte nepísal, takže... Ja viem, len my sme trošku rozprávali a... Jasne. No, takže otváram k tomuto bodu diskusiu, takže tam máme žiadosť o preklasifikovanie záväzného limitu finančných prostriedkov na originálne kompetencie a tá druhá je oddelenie kapitálových prostriedkov. Takže nech sa páči, otváram diskusiu. Keď by som mohol ja začať, k tej žiadosti o kapitálové prostriedky najprv, sú tu uvedené sumy aj akože názov hrubý, hej, že volejbal, basketbal 6000, kosáčka 3500, škrabka 1800, cirka. Ja by som uvítal, keby to bolo rozpísané v dôvodovej správe, že prečo a čo potrebujeme a aj suma už nejaká konkrétnejšia, že presne vieme, čo chceme, nie že také okrúhle sumy, tak sa mi to dá trošku tak odpasa. Takže nakoniec aj rokovací poriadok ukladá pri takýchto zmenách, aby bola dôvodová správa. Hej, že aby poslanci, zastupiteľstvo bolo informované, že prečo to tak je. A tuto som to nenášiel, takže neviem, či budeme pokračovať, aby som navrhol, že by sme tento bod odsunuli, kým tú dôvodovú správu dostaneme. Plánujeme aj finančnú komisiu v najbližšom čase, tak tam by sme aj mohli prediskutovať tie dôvody, prípadne nájsť riešenie. Možno, že je tu pán riaditeľ, možno, že pán riaditeľ to bude vedieť do dôvody, že čo je, vieš. No, ja by som, mám také stanovisko, ja by som odporúčal, vzhľadom tomu, že nevedel som, že to je prešlo finančnou komisiou, myslím si, že čo sa týka tej škrabky, je to jednoznačné, hej. V podstate v školskej kuchyni používajú škrabku, ktorú zdedili ešte, keď zanikala stará jednota.
Čiže si z tej kuchyne v podstate majú tú škrabku a tá už je v takom stave, že môže kedykoľvek definitívne doslúžiť. A potom je tam ten malý traktor. V podstate ten by mal slúžiť všeobecne jednak na kosenie ihrisk pri škole a hore na tajkoch, lebo ten už takisto doslúhuje, čo máme. Na plus by mal byť taký univerzálny, že by slúžil aj na zimnú údržbu okolo školy a prípadne chodníkov. Tam, ak by sme to presunuli teraz na finančnú komisiu a na ďalšie zastupiteľstvo, predpokladám, že by sme možno do konca roka už nestihli verejné obstarávanie a asi by sme toho roku to už ani nekúpili. Čiže toto by som odporúčal, aby sme dnes, ak teda bude vôľa to schváliť, to schválili. A tých 6 tisíc, čo tam je ten basketbal, toto by som ja navrhoval, aby sme teda presunuli na finančnú komisiu s tým, že by finančná komisia si prizvala aj pána Dudu, ktorý tú požiadavku predložil, aby to tam vysvetlil a zdôvodnil a podľa toho by ste sa zariadili. Môžem ešte ja reagovať? No, vítam, že aspoň tú položku 6 tisíc, tak to navrhuješ, ale vrátim sa aj ku tej kosáčke. Ja si myslím, že sa nič nestane, keď ju nekúpime tohto roku, veď už sa nekosí. Bude sa kosiť v apríli, takže od januára je času dosť, budú novoročné zrávy a kúpime kosáčku potom. A škrabka, ešte keď funguje, tak nevravím, že netreba obnovovať, samozrejme, ale myslím si, že to tiež nie je také akutné. Eventuálne, keby tá aspoň, že keď musí byť, tak niekde len škrabka, ale kosáčku tiež by som rád. Prepáč, chcem zaujímať, bo ty si povedal, že tú kosáčku by ste akože viac učili, že by to aj na plúhovanie bolo. Dneska už tu vieš, dneska sú tie také malotraktory v podstate, no neviem, čo to je malotraktor, na ktorý sa dajú pripájať rôzne adaptéry. Otázka je, myslím si, že zľavy sú už teraz, preto sme to tam dali, alebo teda kolegovia to tam dávali. Neviem, ak je teda ten názor, že sa to kúpi, neviem, čo sa ušetrí, keď sa to kúpi o 4 mesiace. Lebo ako poviem, pokiaľ by to slúžilo len na kosenie, no tak ešte to ušetríva, lebo všetko by sa otrhal snieh. Ide o to, že keď je také niečo, bo priznám sa, že ja teraz nemám trošičku taký prehľad, pokiaľ by sa dalo aj pluhovať s tým, tak je to na zváženie. Je to ono takto po technickej stránke. Viadúčelový stroj, ktorý je určený na kosenie, používa permanentne na odhrabávanie snehu. Neviem, či je to šťastné, to bude viac servisenie, než užitok bude z toho. Na niečo podobné ako odhrabávanie snehu alebo pomoci so snehom máte snehovú frézu alebo treba voliť takýto typ stroja, pokiaľ není. Lebo kosačka, áno, oni teraz aby predali, samozrejme robia viacúčelové stroje, ale to je najhoršie, čo môže byť, hej, do skúsenosti. No, dobre, môžem teda, ja dávam návrh, aby sme tie prvé dve položky presunuli a tú škrábku nechali na tú tej žiadosti. Dobre. Keby sme o tom mohli hlasovať. Dobre, takže dávam návrh na zmenu tohto uznesenia. To znamená, že len kapitálové výdavky, len na škrabku. Hej. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? Stíhaš? Mhm. Dobre. Pôvodný návrh bol teda okrem toho volejbalu. To znamená, že ostáva druhý návrh kosačka plus škrabka. Môžem požívať návrh terajší riaditeľa za... Hej. To znamená, že škrabka a kosačka. Kto je za? Ďakujem. Kto sa zdržal? Kto je proti? Zaregistroval si? Dobre. Takže poďme ku... Takže potom ten volejbal a basketbal na finančnú komisiu treba... Jasne, zavoláme tam aj predkladať... Neviem, treba už teraz dohodnúť, že či ty potom už, keď budeš vedieť, keď Jano dáš pozvánku, že či... Ja ho pozviem. Ty tak, hej, že by sa... Ja ho pozviem. Dobre. No. Takže poďme na to preklasifikovanie záväzného limitu finančných prostriedkov na originálne kompetencie.
Otváram tomu diskusiu, nech sa páči. Ku tomu chceme niečo? Nech sa páči. No keď môžem ku tomu preklasifikovaniu, tam vlastne pri zriadovaní spojenej školy sme videli ako jednu z výhod, keď si organizácie navzájom vypomôžu, ale stále by to malo byť ako s vedomím zastupiteľstva, že čo sa deje. Takže navrhujem, aby to bolo doplnené, že na žiadosť riaditeľa zastupiteľstvo schvaľuje. Teraz si, teraz toto tu je, tu nejdeme vo VZN-ko. Toto tu je len pre klasifikovanie. To znamená, že toto je konkrétna vec, ktorú teraz sa rieši. Toto, čo teraz hovoríš ty, to je návrh toho dodatku. Tam by sme to dali tak, že tam by sme podmienili. Hej. Toto tu je, to je len pre klasifikovanie. Hej. Vieš? A teraz vlastne, pardon. No bo teraz som pochopil, že, hej. Takže teraz hovoríme o tomto tu. Tam z toho dôvodu, že majú dvoch pracovníkov a zvýšenie do septembra. Áno. Tak tam by som mal, pardon, tam by som mal otázku, lebo ten rozdiel na tie mzdy a odvody tam činí zhruba 12 000 necelých 500 a sú tam dvaja noví plus zvýšenie, že či to je reálna suma. Lebo len otázka. Mne sa to ako nezdalo, tak za to sa pýtam. No, v podstate takto. Viete, my momentálne, keď sa dával ten návrh, neviem, kedy sa dával ten návrh, ešte ja som tu nebol, ale ešte neboli zúčtované ani mzdy za október, lebo tie mzdy sa účtujú až vlastne potom ďalší mesiac pozadu. Takže tie presné sumy ani momentálne nebolo možné zistiť. Hej, to je nejaký odhad, ktorý urobili vtedy účtovníčky s pamistkou. No a my vlastne do konca roka budeme mať úplne jasno. Ďalší mesiac na zastupiteľstve budeme mať jasno, už zase budeme múdrejší. A možno, že o mesiac budeme zase robiť nejakú úpravu. Ja to potom vysvetlím, aj keď budeme schváľovať to VZN-ko, ten dodatok, že k čomu vlastne ako to povedie, hej. Čiže berte to takto, že my v tom rozpočte nevieme presne spúniť teraz. Ale ak vy schválite teraz, že z restných výdavkov presunieme do miest nejakú sumu, to neznamená, že my už tam naozaj minieme. Hej. A to sa jedná o materskú školu, školskú jedáleň, dofinancovanie. Myslím, že u nich sa to je. No, malo by ísť vlastne o materskú školu, školskú jedáleň, základnú umeleckú školu, centrum voľného času a školský klub. Nie. Centrum voľného času momentálne je v poriadku. Lebo to sú všetko ordinárne. Dnes som to riešil, hej, ale dnes som to riešil aj s účtovničkami. Centrum voľného času je v poriadku s financovaním. A materská škola asi tiež. Nie, materská škola, tam je náraz tých miest, hej. Čiže hovorím, v konečnom dôsledku vy budete zase o mesiac presne informovaní, ako sa tie rozpočty vyvíjajú. Lebo hovorím, vzhľadom k tomu, že nám od septembra zvýšili platy o 6% prvnickým zamestnancom, niektorí zamestnanci si urobili kreditné príplatky, hej, tým pádom sa im zvyšuje platy podľa toho, do ktorej hej, koľko majú tých percent, či tam majú 6% alebo 12% platu za kredity, ale na to neboli načítané rozpočte peniaze. Hej, čiže od septembra sa im zvyšujú platy, ale v rozpočte to nie je kryté. Čiže my to musíme vykryť z tých organizačných zložiek, kde sa nám vytvára prebytok. A navyše v CVC-čku vždy v septembri vzniká úplne nová situácia, hej, čo sa týka obsadenosti krúžkov, počtov krúžkov a podobne. Takže ja by som navrhoval, že kľudne to tak teraz schváľte v tej podobe, v akej to je. Nakoniec my vám predkladáme všetky správy o hospodárení, takže máte možnosť kedykoľvek sa pozrieť, že či to si neujetáme, alebo to nepreháňame. Dobre. Ešte chce niekto tomu niečo dodať? Takže návrh uznesenia by bol
obecné zastupiteľstvo schváluje žiadosť o preklasifikovanie záväzného limitu finančných prostriedkov na originálne kompetencie spojenej školy podľa predloženého návrhu. Kto je za? Ďakujem. Kto sa zdržal? Kto je proti? Dobre. Keď máme školu, tak poďme na ten dodatok. Je tam návrh dodatku ku všeobecne záväznému nariadeniu, dodatku číslo 1/2000, nie, to je VZN. Všeobecne záväzné nariadenie je 1/2013, a je to dodatok číslo 1 k VZN 1/2013. Ten dodatok vlastne jedná sa o to, aby súčasný odsek 3 bol posunutý na odsek 4 a nový odsek 3. Návrh spojenej školy bol: spojená škola môže na zabezpečenie účelnosti a efektivity použitia dotácie prerozdeliť finančné prostriedky pridelené podľa prílohy číslo 1 medzi jednotlivými súčasťami a organizačnými zložkami školy. Taký bol návrh, taký ten návrh ste dostali aj vy, poslanci. Potom bola rada školy, tam boli nejaké nezrovnalosti. No a v dnešnej dobe je možnosť, keďže boli tam nejaké problémy s tým, môže to byť tak, že ten dodatok, ten odsek 3 by znel: riaditeľ spojenej školy môže na zabezpečenie činnosti, účelnosti a efektivity použitia dotácie prerozdeliť finančné prostriedky po schválení v obecnom zastupiteľstve. Jeden návrh môže byť taký. Alebo potom, že riaditeľ spojenej školy môže, to všetko, čo som prečítal, s tým, že informáciu o prerozdelení uskutoční alebo predniese na najvyššom rokovaní obecného zastupiteľstva od vykonanej zmeny. To znamená, že podá informáciu, že kde boli tie peniaze prerozdelené. To znamená, že po nejakej debate medzi vami, ten prvý, ktorý bol, ten akože vyzerá, že neprejde, ten, myslím, ten pôvodný, čo bol navrhnutý. Hej. Takže mne sa páči, otváram k tomu diskusiu ja. Môžem ja? Môžeš, nech sa páči. No, my keď sme svojho času s Michalom Lipaverom tvorili to VZN-ko, v podstate my sme to vtedy chápali tak, že to VZN-ko má slúžiť ako základný dokument na výpočet výšky finančných prostriedkov pre spojenú školu v originálnej kompetencii. S tým, že sme to vtedy brali tak, že to prerozdeľovanie už automaticky bude vyplývať z toho, že vlastne tá filozofia vzniku spojenej školy obsahovala okrem iného aj možnosť tohoto prerozdeľovania. A my sme to takto aj 4 roky robili. A nebol s tým žiaden problém, vy ste vždy schválili všetky tie úpravy, správy, všetko. Teraz sa objavili také názory, že nie je to v celkom súlade s tým VZN-kom. Z našej strany vyšla iniciatíva, dobre, tak aby to naozaj bolo v poriadku, tak tam dodajme ten dodatok. Hej. Na rade školy nie, že by boli nezrovnalosti, ale názorovo aj tam bolo vyjadrené. Možno by to aj, že by tam bolo treba niečo doplniť. No, celý problém s tým schvaľovaním je v tom, že ak by sme to prijali v tej podobe, že to zastupiteľstvo musí najprv schváliť, tak by to nebolo neprúžne. My často, takedy v priebehu jedného mesiaca, ja som uvažoval, že vám aj donesiem, položkovite čerpanie rozpočtu, aká to je u nás hruba buchla, koľko tých položiek je, a nás by to mohlo naozaj zabrzdiť v tom, že aj malé položky, takedy by sme niekde potrebovali prerozdeliť, lebo už by sme sa nezmestili, a by sme museli čakať mesiac, kým nám schválite, že aha, tak toto tam preložte. A na každom zastupiteľstve by bol bod o nejaké preklasifikovanie prostriedkov, niekedy úplne drobný. No a ešte by som chcel povedať jednu vec, že pokiaľ vy zistíte nehospodárne nakladanie s finančnými prostriedkami, je to dôvod na odvolanie riaditeľa školy. Hej. Takže ja si veľmi dobre zvážim, či by som nehospodárne nakladal, alebo chcel vás, hovorím, 4 roky sme takto robili, nebol problém. Ale nebránim sa tomu, ako to príjmete, my to budeme takto robiť. Hej. Takže ten druhý návrh, že po zmene informovať zastupiteľstvo? Ja si myslím, že to by nebol problém.
Nepočítajte s tým, že to budú nejaké veľké sumy peňazí. Hej. Toto, čo my kde si nutne presunieme, to budú v desiatkách eur, to nebudú ani stovky, ani tisíce. Neverím tomu. Môžeme to zakomponovať, že sa jedná maximálne ročne od 200 eur alebo 300 eur? No keď, no lebo... To ako položky, tých položí môže byť viacero. No veď sumárne nejaká, že čo predpokladáš ročne, aké to bude a potom sa ľahšie hlasuje o tom, že len poznámy, že ako to bolo, keď vieme, že ročne to bude povedzme stovky eur. Ono to... ale teoreticky vlastne, keď tu nebude žiadne obmedzenie, tak pozerajme na to, že za nejaký čas bude aj iný riaditeľ, alebo riaditeľ. A to by malo byť aj do budúcna, aby to bolo také, že poslanci vedia, čo sa robí. No. To nie je nič zlom, ale aby to nebolo úplne voľná ruka. Lebo pri takom znení by to bolo. Ja by som navrhoval, aby to prvé znenie, prvé zmenené znenie, čo starosta čítala. No, máme tu pôvodný návrh, máme tu potom jeden návrh, ktorý vlastne na návrh by schvaľoval zastupiteľstvo a potom máme tretí návrh, že riaditeľ môže prerozdeliť s tým, že na najbližšom zastupiteľstve bude o tom informovať, bude informovať o prerozdelení. To znamená, že v konečnom dôsledku bude to zastupiteľstvo vedieť. A potom ja to poviem tak, že je to pružnejšie a zase, veď keď pán riaditeľ bude informovať a po zastupiteľstvu bude mať dojem, že ten pán riaditeľ to nejak, nechcem povedať, že rozšafne, lebo ja vravím, že môže byť aj niekto iný, nebude súčasný riaditeľ vždycky riaditeľom, veď môže dôjsť aj ku zmene, aj jednoducho pán riaditeľ bude mať dôchodkový vek a tak. To znamená, že máme tu tie tri návrhy. Dám, že by to bolo také, dám jasné, dám hlasovať o prvom tom pôvodnom. Potom dám o druhom tom, kde bude na návrh riaditeľa rozhodovať obecné zastupiteľstvo, bude to schváľovať zastupiteľstvo. A tretí návrh bude, že riaditeľ môže, hej, ale na najbližšom zastupiteľstve bude informovať o prerozdelení tých finančných prostriedkov. Je to zrozumiteľné? Ja ešte pred hlasovaním, ešte by som sa predsa chcel vyjadriť. Ja som nemal ten zlajom, alebo ten pocit z rady školy, že by na základe rokovania rady školy vyšiel problém, čo sa týka toho VZDN-ka. My sme sa na to, o tom na rade školy nebavili. Nie, to skôr by som bol tak, ako... To bola debata, teraz nehovorím, ako, lebo bol tam ďalší poslanci. My sme na rade školy riešili iné veci a toto VZDN-ko na rade školy sme vôbec nepreberali. Takže to je prvá vec, ktorú chcem povedať. Druhá vec, to, čo povedal tady aj to na začiatok. Spojená škola práve preto vznikla, aby sa toto mohlo robiť. Toto je pre mňa najdôležitejší argument. Takže nejak vyslovovať akúsi nedôveru, aj keď ju priamo nepovieme, ja osobne by som to určite nerobil. Má ešte niekto potrebu? Ešte by som sa vám pýtal, že pri tom treťom návrhu, povedzme, či tam netreba niečo doplniť. Ak by sa stala situácia, že riaditeľ nebude informovať, čo potom? Bude to neplatné? Alebo bude to platné? Alebo ako? Ako dotiahnuť to, lebo... Rozumiem, čo chceš povedať. Okay, no, poviem jednu vec takú, že vždycky tu je to zastupiteľstvo, ktoré keby náhodou ten riaditeľ to urobil a neinformoval, teraz vychádzajme z jednej veci. Zabudol, no, hej, alebo to úmyselne urobil. Hej. To znamená, že jednoducho, keď sa dôjde k tomu, že by to bolo úmyselné, tak ja si myslím, že zase máme tu aj páky na to, že čo urobiť. Jednoducho, pri prvom zistení takého niečoho, by sa to odobralo a hotovo. To znamená, vždy je to všeobecne záležné na riedne, ktoré sa môže zmeniť. Riaditeľ to aj povedal, že vlastne kvázi porušuje pracovnú disciplínu. Porušuje pracovnú disciplínu. No, takto v školskom zákone je napísané, že ak sa zistí porušenie zákona, a VZDN-ko sa chápe ako zákon, áno, tak riaditeľ školy je ste povinný odvolať. Nie, že môžete, ste povinný odvolať. Znamená, že myslím si, že to je to. Takže dáme všetko. Môžeme prísť ku hlasovaniu znova, zopakujem. Ja by som sa ešte len spýtal, keby, že úplne bez ani jedného, ani druhého dodatku, my máme hospodárenie. Ako my sa dozvieme, že tie presuny boli robené? No, predsa vy, keď vám dávame červanie do poštu,
tak máte pôvodné čerpanie rozpočtu a potom máte upravený rozpočet. Mm-hmm. Je to tam, je tam upravený rozpočet a vy zistete, aha, tak tu upravovali rozpočet a my o tom nevieme. No, lebo nebolo to takto teraz, aj prišli, No, my sme to tak 4 roky robili a tak sme to vám dávali, len si to nikto nevšimol. Ono k tomu, aby, keď môže vstúpiť do toho, aby my sme pochopili, aké boli presuny z položky na položku, tak to by sme museli byť už doslova účtovníci. Tam sa to nedá z týchto položiek hrubých čísel, hej, že stade sa zobralo a dalo 10 eur tu, 5 eur tam, v žiadnom prípade. Už keď ja by som pokračoval ďalej, ja sa práve že čudujem, keď vy hovoríte, že keď sa nedodrží VZDM-ko automaticky správca alebo zriadovateľ musí odvolať riaditeľa, že si nedáte tie položky presunu schváliť, keď to máte absolútne schválené čisté. A ďalší bod je v tom, že sa bavíme, ste spomínali o desiatkách, maximálne stovkách eur, ktoré nie sú sumy, hej, v daných objemoch a tu o nič nejde, len si to dať schváliť. Ja som sa vyjadril na rade školy, že určite predpokladám jednu vec, že tí poslanci ako budú k tomu pristupovať a schváľovať to, tieto veci. Len ide o tú informovanosť, aby bola, že skade, aká suma a kde sa dá. Hej. A hovoríme, tu stačí, že sa urobí nevedomý krok o informovanosti, alebo náhodou účtovníčka zabude príklad hovoriť. Nejakú položku vám tam napísať a my sa budeme mať tu na stole otázku, no dobre, bolo porušené VZDN-ko a ideme teda niekoho odvolať. Ako to si zbytočne robíte, aj vy problémy, lebo takto dáte na jeden klajster, toto chcem presunúť. Hej, poslanci vám to schváľa a vy ste chránení. Hej, môj pohľad na to celé. Lebo keby sme sa bavili o vysokých presunoch, ale tu sa bavíme, sám ste spovedali o nejakých minimálnych sumách. Máme za to, že sú to malé sumy, tak ja si myslím, že zbytočne veľa času tomu venujeme, či už zo strany školy, aby my sme to chleboli. Nerozumieš ma, rozumieš? My keď vedeme na to, že položka nebola priznaná z dôvodu, lebo keď je mala 2-3 eur a oni majú, vieš, oni majú akože boxu, kde tie prevody sú veľké, stačí, že účtovníčka nezazná a my tu budeme riešiť. Na to my riešime záležitosť účtovníčky, až sa to stane, to bude problém. Iný, hej. My tu len teraz máme vyriešiť. To bude aj pozerať, či to bolo úmyselné, či neúmyselné. Ja si myslím, že ale zážete to zásobať. Dobre, počúvajte ma. Tu ja si myslím jednu vec takú, že na začiatku bolo povedané pánom riaditeľom, tá spojená škola vznikla kvôli tomu, aby si v rámci týchto jednotlivých organizačných zložiek vedela pomôcť. Ja si myslím, že nie, že myslím, ja som presvedčený o tom, že aj účtovníčka, aj pán riaditeľ sú ľudia zodpovední, ktorí v prvom rade tak ako riaditeľ, tak aj ja musíme my zodpovedať za tieto veci. Takže keď ak dovolíte, ja pristúpim k hlasovaniu, znova zopakujem, prvý návrh ideme hlasovať, pôvodný návrh spojené školy. Druhý ideme v tom, že je to na návrh riaditeľa, ale schvaľuje zastupiteľstvo. A tretí je, riaditeľ môže robiť zmeny, ale na najvyššom zastupiteľstve informovať o tom, že kde tie presuny boli. Takže kto je za prvé, to znamená ten, že ten pôvodný návrh, kto je za? Ďakujem, kto sa zdržal. Kto je proti? Ideme, to sme mali hlasovali prvé. Druhá zmena, alebo druhý návrh je, aby na návrh riaditeľa schvaľovalo zastupiteľstvo. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? Dobre. A tretí návrh je, že riaditeľ urobí zmeny, ale na najvyššom zastupiteľstve bude informovať o tých presunoch. Kto je za tento návrh? Kto sa zdržal? Zdržal či zdržal proti? Ja budem proti. Proti. To znamená, jeden zdržal, jeden proti. Dobre, takže ten posledný návrh prešiel. Dobre, ďakujem. Takže ďalší bod programu. Žiadosť o odkúpenie pozemkov budovy Halčí na Lučná 82. Materiál prerokovaný na investičnej komisii. Investičná komisia dala zamietavé stanovisko. Takže mi sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Chce sa niekto prihlásiť do diskusie? Pokiaľ tomu tak nie je, tak vlastne návrh na uznesenie je, on teda žiada,
o odkúpenie, takže ja musím toto, čo on žiada. Žiadosť o odkúpenie pozemku, žiadam o odkúpenie časti pozemku, parcelné číslo 3931/1 v KU Lenda, kultúra a ostatné plochy, a to 2000 m štvorcových. Kto je za? Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? Dobre, ďakujem. Máme tam žiadosť o vysporiadanie pozemku Jozef Jašňák, Potočná 74, Lendák. Materiál bol prerokovaný na investičnej komisii. Investičná komisia odporúča schváliť majetkoprávne vysporiadanie ako prípad hodný osobitného zreteľa. K tomuto materiálu otváram diskusiu. Pokiaľ nikto sa nehlasí, takže obecné zastupie, žiadosť o vysporiadanie, bol podpísaný Jozef Jašňák, Drval bytom Lendák, Potočná 74, a s týmto žiadam o vysporiadanie pozemku, parcelné číslo 572/8 na základe geometrického plánu, číslo 62/2006, nás, ktorý bol vyhotovený na delenie pozemku a zabranie stavby. A návrh uznesenia je obecné zastupiteľstvo. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 8 písmena e zákona SR číslo 138/90 na zbierky. Máte návrh uznesenia? Všetci? Nebudem čítať všetko. Osobitný zreteľ prečítam. Jozef Jašňák má na pozemku parcelné číslo katastrof nehnuteľnosti C 572/7 postavil novú stavbu rodinného domu. Jozef Jašňák v minulosti odprial pozemok na cestu pred svojim domom za 1 euro a z tohto dôvodu narobíme cenu za vysporiadanie obdobne v sume 1 euro. Dom a oplotenie zachovajú uličnú čiaru, ktorá je na danej ulici. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Prišli sme do bodu rôzneho. Je tam zápisnica komisie na ochranu verejného záujmu, to len predseda komisie chcel, aby ste boli oboznámení. Toto berieme len na vedomie. Každý mal tú zápisnicu z tej komisie na ochranu verejného záujmu. Chcete ku tejto zápisnici sa niečo opýtať? Dobre, ďakujem. Takže toto berieme na vedomie. No a máme návrh rozpočtového opatrenia číslo 8/2016. Obdržali ste materiál v príjmovej a výdavkovej časti. Mne sa páči otvárať k tomu bodu diskusiu. Pokiaľ sa nikto nehlasí, dávam hlasovať. Kto je za? Ja by som krátko predsa len. Som tam chcel upozorniť na chybu. Na chybu. Tam nie je sumár celého riadku, ale len po F. A povedz mi, že kdeže. Myslím, že to bolo 200, ale minus 200. To je, tam to nie je po výsledku započítané. Už idem na to. Po výdavkoch? Po výdavkoch riadok 245. Máme? Keď kliknem na výslednú bunku, tak vo vzorci je len do polovičky sčítané. Dobre, to opravíme, keď je to 200. Aha. Hej? Dobre, poznačte. Dobre, takže dávam na rozhovor. Ešte by som, ja neviem, keď môžem využiť to. Hej, samozrejme. Tu, napríklad je tu položka 3082 na spevňovanie krajnice, ale nie je tu uvedené, že kde, v jakom rozsahu, len suma. A však to treba prekontrolovať, aby sme vedeli, áno, na tento úsek dávame toľko, a to však my nechceme nedať. Tak ako len, prečo to tam nie je? A chcel by som to hneď využiť, tú situáciu, alebo pri tomto príklade navrhnúť zmenu takú v rokovacom poriadku, že tam je materiály poslancom, ktoré si vyžadujú prerokovanie v komisii, sú uvedené, že sa dodajú 6 dní pred zasedaním. Ale napríklad aj takéto
rozpočtové opatrenie, keby mala finančná komisia prerokovať a berieme, že rokovací deň je pondelok, tak ja navrhujem zmenu toho rokovacieho poriadku, aby to bolo 10 dní pred rokovaním, aby materiály dostala komisia. Či jedna, či druhá, či tretia, aby trošku času bolo, lebo my keď ich dostaneme v pondelok, niekedy v utorok, tak to už nie je času zorganizovať a zodpovedne sa postaviť a už potom je víkend a... To znamená, že pripraviť návrh na úpravu rokovacieho poriadku, aby materiály, ktoré by mala prerokovať komisia, áno, boli kde sa... Ostatné, len ktoré sú určené komisii, že z nejakých zaužívaní alebo z našich predpisov vyplýva, že toto komisia... My tu máme materiál, komisia odporúča, neodporúča, a tam stanovisko nemáme, lebo... Neviem, kedy ako ste obdržali rozpočtové opatrenie, ako priznám sa, že neviem. Spolu materiálne. Spolu. Kedy? Ako... Oddeľo. No. Tak už... Ako poviem, že keď ste si pozreli to rozpočtové opatrenie, ono je to len zo súladenia, kde krajnice, to je také, že vedúci prevádzkarný, ak nám nosí faktúry za tie krajnice, tak len zo súladujeme. Ako beriem. Dobre. To by bol práve možno priestor, že aj ten vedúci pre vás kárne nám, keď to tam predtým nedá, tak hneď to tam doplní a už to vie, že čo je. Aj keby tu bol, tak vedel by aj povedať, že kde. No. Tam ide o konštruktívnu debátu, že by sme... Dáme tam na tvrdo, alebo dáme z pravidla už 10 dní. Ako, že by sme sa zase nevyblokovali... No aspoň 10 dní, viac môže byť, ale keď chceme, že v pondelok zrobiť komisiu a druhý pondelok je... zasadanie, hej, tak a predtým ešte tam máme víkend, čiže to už je 8, 9, 10, to je bol predchádzajúci piatok, tak už len minimum to je. Štvrtok, piatok. To znamená, že ale potom alebo už teraz schválime, že máš tam otvorený rokovací poriadok? Mám, prečítam. Prečítaj mi to, ktoré je, hej. Rokovací poriadok, paragraf 4, odstavec 3. Tá posledná veta, ktorá by sa mala zmeniť. Ak k predloženému návrhu potrebné stanovisko príslušnej komisie, členom tejto komisie sa predmetný materiál dorúči najnieskôr namiesto 6, 10 kalendárnych dní pred zasadaním osmeho zastupiteľstva na zaujatie stanoviska. To znamená, či ponecháme aj tú pôvodnú a doplníme, rozšírime o túto vetu ešte? Či len to 6 zmeniť na 10. A 6 na 10. A potom nebudeme mať šestku. No nie, netreba šestku. No, treba, lebo zase ostatné materiály, že by boli... Pardon, prečítam celý odstavec. To znamená, že Jano, nechať tam, toto a doplniť o to... Tam odstavec začína tým, že tam je... Prečítam celý. Materiály, odborné podklady a iné písomnosti na rokovanie, kde sme zastupiteľ sa zabezpečuje obecný úrad a predkladá ich starostovi na zaujatie stanoviska. Zodpovedný spracovateľ predloží kompletný návrh materiálu prednostovi, prednostke obecného úradu, respektíve na sekretária obecného úradu, a to najneskôr 8 kalendárnych dní pred zasadaním obecného zastupiteľstva. Ak je k predloženému návrhu potrebné stanovisko príslušnej komisie, členom tejto komisie je predmetný materiál doručí najneskôr 10 kalendárnych dní pred zasadaním obecného zastupiteľstva na zaujatie stanoviska. A tie materiály, ktoré zostáva zastupiteľstvo, oni sú v ďalšom bode, no, že sú 4 pracovné dni. No, to máme zadefinované. Čiže ja len môžem, že by nám toto nevypadlo. Len pre komisiu, čiže... No, keď môžem, ďakujem. Ja si myslím, že tam sa protirečil, bo obecnému úradu do 8 dní, keď predložia, a my potom, alebo do 10 dní, a toto. Hneď vysvetlím. A to potom nejako. Nie, netreba, neprotirečí si to, pretože tam je akože najneskôr 8 dní, no. Ale keď nie sú také materiály, ktoré musí komisia prerokovať, tak to platí. A ak vedia, že bude, tak 8, 9, 10, 11, to stále tam im, že oni majú... 8 je limit, ten posledný, ktorý musia, ak nie sú materiály pre komisiu. Ale ak sú, tak urobia to tak, aby tých 10 dní stihli. Prečítal si to, že ako to bude, to znamená, že dáme hlasovať za to. Prečítal si teraz, každý si zapamätal, že čo, nám pošleš toto, hej? Buď taký dobrý, len toto, že sme... Nie, no, ale...
materiál pre komisiu. Materiál pre komisiu s 10-dňovým predstihom pre tom, aby ste stanoviska mohli dať. Dám hlasovať pred rozpočtovým opatrením či po rozpočtovom opatrením? No, ja som toto pri tom povedal, lebo akurát pasovalo. Však, tak je to na tebe, je to na tebe. Ako ja ten návrh dávam, tak dobre, daj. Dobre, budeme hlasovať jednou. Takže kto je za ten návrh, ktorý prinesol Jano? Tak ako ho prečítam. Kto je za? Dobre, ďakujem. Držal sa niekto? Je niekto proti? No, vráťme sa teraz ku rozpočtovému opatreniu. Ku rozpočtovému opatreniu môžem, či ešte sú nejaké pripomienky? Dobre, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Držal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. No, ja som, tak už teraz máme posledný bod, a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči. Interpelácie, nech sa páči. Kto má? Jano Salasi. Ja asi neviem. Ja sa chcem opýtať, nevidím tu vedúceho prevádzkárne, ale možno, že starosta nám povieš. Môžem ho dopĺniť? Prečo tu nie je? Mal tu byť, išiel do V-Control, do Popradu kvôli čističke, ale neviem, že prečo nie je tu, neviem, či sa niečo stalo, nebolo. Možno aj minulé nebol, prišiel neskôr, páni sa. Neviem, ako nie je to dobré, lebo sú potom otázky, keď to sprostredkovanie, to je, verte to tak, že ani ja všetko neviem. Sú otázky aj na ňo. Viem všetko, ale neviem. Obydáme sa ho. Keď vám to nevadí, že môžem, hej? Že nech nám povie, že... Netrema, pozri sa. Mám hladké také, že to... Názdám, kde sa naložíš? Žena na úvodce? Lebo máme zastupiteľstvo a máme teraz práve že ostatný bod interpelácie a dá svoje veci vedom na to vie, viete co? Že nie ješ doma, že robíš, že ste žurboče, hej? Dobre, no tak ale. Takže keď to je tiež, za jedno osvetlenie nie ide, no tak, sprostredkujeme. Hej, nie sprostredkujeme, aby som... No dobre, otázku samozrejme sprostredkovať. Zaujímal by ma bližší popis ako zameru garáže, lebo čas sa blíži na nový rozpočet, vieme, že sme tam presunuli nejaké peniaze, šetríme, bude to téma, aby sme vedeli, že čo to tam bude, na čo všetko to bude slúžiť, taký no projekt od toho, toho suma... Ale lebo dá sa urobiť jedna vec, že ja neviem, no vieš, celý projekt prefotiť každému jednému to nie je. Nemusí byť, ale... Opýtam sa tak, že lebo technická správa, to by chcelo celú, keby ju mal v elektronickej podobe, tak nie je problém, bo vám pošle auto. Znamená, že či stačí len výkres, alebo či sa nedá prísť pozrieť na ten projekt. Starosta, vieš ako? Pre mňa osobne slovo garáže a nejaká suma je málo. Ja ťa rozumiem, no, ale teraz ide, vieš, a ja ti zase chcem hneď povedať, že pre mňa len nejaký podoriz je málo, tiež. To znamená, že ja necháme to naň, aby sme boli informovaní, že... To znamená, že inak povieme, že na najbližšom zastupiteľstve, lebo máme my aj toho týždňa investičnú komisiu, to znamená, že my môžeme na investičnej, nech nám prinie, inak ste všetci pozvaní, o 2. hodine budeme mať pána inžiniera Mačičáka, o 4. potom budeme pokračovať my ako komisia ešte, ale môžeme povedať, že by Jano celý projekt potom na tú projektu priniesol a že by to predniesol. No, výborné. To znamená 11. 11. investičná komisia. O 14. je Mačičák. O 14. je Mačičák. Upozorní ho s predstihom, aby... Zajtra mu to poviem, nie? Aby proste vedel, že to bude... Mal by byť obrázeno. Dobre, takže takto. Ďakujem. Druhá, nech sa páči, Jano, ty no, sa vlastne. Ja už dlhší čas vidíme poškodený chodník na hlavnej ulici. Ja som už na to upozorňoval a to poškodenie sa rozširuje stále.
Neviem, kto to tam poškodil, akože tam niekto kopal pripojku nejakú. Vieme, o čo ide tam križovatka pri zastávke, ako je tam cukrárne Simonka. Tam je ten chodník poškodený už dlhšiu dobu a stále sa to rozširuje, tá dlažba tam praská, sada tam. Je to nový chodník, takže neviem, či majiteľa domu sa opýta, či tam niečo vypovedal. Tak nikto iný to len tam kanalizačnú pripojku. Tak niekto dá do pôvodného stavu. Áno, dobre. Nech sa páči ďalší. Potom ďalej, ja mám ešte na milom zastupiteľstve, sme sa, alebo bolo dohodnuté, že budú zanesené na web na pripomienkovanie názvy nových ulic. Takže zatiaľ nie je nič, neviem. Tam máme výstup, tam máme výstup z komisie. No hej, ja som studiroval a nespoňoval som to, takže... A už návrh ako, hej, čo bolo? Návrh? Som to prenesol aj ďalej, že Silvia mi teba pripomenú, že... Zajtra mi to pripomenieš. Nepíšem si teda, už to vy dvaja viete. No a potom ešte jedna vec, priestory v zdravotnom stredisku hore máme niekde ponúknuté, bo dostal som také avizo, že by sme to rovno dali na fakulty lekárske, keď máme nejaké voľné priestory. Tak ako poviem, že nezabudli sme na to, oslovovali sme mladých lekárov, čo poznám tu na Vlkovi, dokonca jeden je aj, ako poviem, že no, vyšol spolubývajúci. Všetci ako sľubne, len to je vždycky len je to o sľuboch. Toto sme ja mal neurobili, to len čo som vedel, tak som oslovoval. Toto by možno, že nebolo zle. Rovno na fakulty dali, že ponúknu priestory. Možno by som to tu odborník. Dobre, toto si... Keď zase môžem, neviem, ak oni majú, keď skončia teda školu, či musí mať prax. Oni môžu, vieš, dobre, oni môžu, len musí mať nejakého garanta. S tom ako môže, ale musí mať nejakého garanta. Iný ak sa mať toho nemôžu? No nie, oni majú testácie. Musí mať ako nejaké testácie. S tom ako môže, končia z prvou atestácie už. Áno. Tam je trošičku problém v tom, že na to, aby si sa ty nejak sám pustil do, že by si mal svoju ambulanciu, potrebuješ tú ambulanciu vybaviť. Keďže si začínajúci, nemáš, hej, dobre je, keď kúpiš dne od niekoho ambulanciu, že ju zdedíš aj s poistencami. No to je najlepšie. A toto mám tak. Nech sa páči. Štefan? Ja by som mal ešte ku tomu, ku tej poruche vtedy na vodovode, na ulici Svetej Rodiny a časti Novej. Či to už je úplne odstranená, alebo bolo to odstranenie 27. októbra, bol štvrtok. A stále sa to prejavilo hlavne v sobotu. V sobotu, potom 27. ešte to, i keď vedúci prevádzkárne vtedy rozpal, že už je to odstranené, ešte vtedy to zrejme nebolo odstranené, lebo ten tlak nebol taký požadovaný, jak by mal byť. Kým teraz v sobotu už to bolo také optimálnejšie. Tak iba preto sa pýtam, či to už je, alebo to ešte je v štádiu, že sa to ešte stále opravuje. No, opravilo sa to tak, že sa vymenil regulačný ventil za nový. A regulačný ventil, ako poviem, vždycky ešte, aj dneska sme mali problémy, že zase preteká poistný ventil. Že je ešte vždycky veľký tlak na Svetej Rodiny. Ono je to tak, že to nie je vyregulované v podstate. Ešte, ako dali dve atmosféry, bolo málo, dali tri. Proste, že ten regulačný ventilom, ja som povedal, že či sa nedá namontovať na ten regulačný ventil aj nejaký tlakomer, ktorý by, vieš, akože nie, že skúsmo, ale aby tam bol, no tak ja vám povedúci Bratská nepovedal, že nepasuje mu tam ani jeden závit z tých tlakomerov, ktoré má. Ale je vymenený ten regulačný ventil, ale aj dneska vrajú. To zo Svetej Rodiny? Z Letnej Rodiny dneska vrajú, že veľký tlak ešte má. Možno, že ako poviem, ja som dneska aj tým ľuďom tej Letnej povedal, že ja teda nie som odborník, preto sme hneď volali Jana. Ja som až po zbede prišiel, že čo s tým? Možno, že nám bude treba osadiť tých regulačných ventilov viacej. Pretože možno, že niekto na Mlynskej bude mať veľký tlak a niekto zase bude mať tak, že teraz sleduje to u Jana Ondreja Gigu. U Ondreja Gigu to sleduje. Ale aj toto, keď sa vrátim po domov, aj toto rozprávame, to povedem, že práve tým, že zvýšili tlak, že vytlačilo na ulicu Svetej Rodiny a časti Novej, tým práve zvýšili tlak na Mlynskej. Neviem, či to je pravda, hej. A majú problém. Hej, že oni tam majú, oni majú potom taký problém, že im to normálne vytlača cez tiesnenia. No, musí to tak uregulovať, že by mali aj tí dostatočný tlak a tí zase nemali veľký tlak. No. Ja som myslel, že už je to kľud, lebo sa
mne osobne už nesťažovali, vymenil sa ten regulačný ventil, ale dneska sme mali... Na našej ulici na 7. hodine už nie, už teraz bolo dobre, teraz to bolo optimálne, jak to bolo, ale tak rozumiem, že či to už je doriešeno, ešte viem, že po výmene, po toho, jak rozumiem, na 7. v sobotu, ešte ten tlak nebol taký. Lebo oni tam nastavili len na dve atmosféry, takže preto asi tam bol. Znamená, že robí na tom prevádzka len, pýtal som sa, lebo keď som dneska dostal tu znova tie otázky, tak nevedel som odpovedať, bo som vedel, že vymenili sme regulačný ventil, tak neviem, kde je potom problém. To znamená, že bude treba ešte nejaký čas, asi kým sa to vyreguluje. No. Uvidíme, že či to pomôže len tým regulačným ventilom, či nebude treba osadiť aj viacej regulačných ventilov. Bo trošičku je to také, poviem možno, že aj divné, lebo predtým nás nebralo toľko vody a nebol taký problém. Dneska máme viacej ľudí, čo berú vodu. Dneska dá sa povedať, že skoro celý len tak už berú obecnú vodu. Že ten tlak by nemal byť taký, lebo ten vodojem vždy stojí na tom istom mieste, čo by stál. To znamená, že ten výškový rozdiel je vždy rovnaký. Dokonca poviem, že viacej tej vody sa berie. A teraz je tak, že títo majú veľký tlak a na Školskej ulici ten gyra nemá vôbec. Takže uvidíme, či to bude len regulovaním, proste nastaví to tak, že by to bolo optimálne, alebo či nebude treba pristúpiť k ďalším regulačným ventilom. Toto musí vedúci prevádzkárne sa s tým popasovať. Nech sa páči ďalšie. Ja by som chcel takú vec, že bola jeseň, liste opadalo. Ja som shodou okolností dneska ešte vyliať vodu do kanála na Kostolnej ulici, do tých spúšťov a tam je plno listy. Čiže by bolo dobre poslať ľudí, niekto vyčistia po celom dedine. Lebo ak to priberzne prilnáči, tak všetka voda napojí po ceste. Dobre, áno. Jedna vec a ďalšia vec. Čiže sa myslí, ako to bude cez zimu, supratovanie snia, zastávky, verejné priestranstvo a také. Keď bude fungovať, keď sa nezmení menšie obecné služby, tak ich máme, tak budeme... No keď sa furt hodňa tí istí, tí traja a však máme ich tu viacej, by sme rozšili. No, ale furt, no, oni si odberajú, z toho dňa viacej nebojú. Viacerí môcť chodiť na tie... Vždycky dáme viacej, len naši ľudia sa dajú na marotky a tak, že by neboli. No ale čo budeme mať s tými, tak budeme robiť, a keď nie, tak budeme si... To robí, niekde vypíšem na marotku. No, že tých, čo máme teraz takých, čo sú pravidelní, čo chodia teda stále, tak budú mať šancu dostať nie len síce viac peňazí, ale aj viac práce, pretože pôvodne majú odrobiť 8 hodín, ale môže sa to rozšíriť na, nie 8 hodín, 8 dní, ale na 16 dní. Čiže 8 dní po 4 hodín. Dlhšie. Ja som myslel, že aj keď sa tak určiť a že by inšie nerobili, že toto mali na starost 4 ľudí, 4 hlavu, alebo jak, že by o to sa starali. Že regulovali nám ešte. Nebude pána snieh, budú doma, bude pána pojrušok. Dobre. Ešte ma niekto? Ano. Ako pokročilo riešenie z Bulavy? No, je to na tom Janovi, Jano sa mi mal ozvať, prísť s tým, že mal priniesť aj papiere. Nevzatel neprišiel. Tak sme sa dohodli, že príde. Ako ochotu, vyjadril ochotu, že bude to robiť. Vyjadril ochotu, že to bude robiť, ale chce, že by to bolo všetko tak, ako to má byť. To znamená, aby boli aj papiere v poriadku. Medzi nami a ním. Že on už dneska spolupracuje myslím, s Kežmarskou mestskou políciou. Takže dáva si to do poriadku. Tak dúfam, že to bude čím skôr. No. A ešte keď môžem doplniť, to som na to zabudol. Pýtali ma tí, čo dneska boli prata na cintoríne, že by sa to vyviezlo prvom, ak príde vietor, zase to všetko rozfúka. Tam sú nejaké kopy narobené, niekto zajtra ráno, že by to ešte bolo. Neviem, či Jano, či nevozia každý deň z toho cintoríne. Neviem, práve každý prišli na obed dolu, ale som bol pri kostole, tam mi rozprávať, že by som vám povedal. Dobre. Prvom to málo. Ja som chcel len, nechodím tam do dvora, že to multifunkčné osvetlenie toho ihriska už sa robí. Už je ukončené? Už je ukončené. A myslí sa aj potom už na tie panely, mantinely. Pripomínam, ďakujem. Dobre, nech sa páči. Zrkadla ešte, ktoré je na križovatkách, ešte neviem, 2-3 zasadnutia dozadu, keď sme vedúcia mu spomínali na niektorých križovatkách. Nie, že sa to podnilo ešte na... Ešte raz výmena pobytých, alebo úplne nových. Nové dáme až do rozpočtu. To sme sa dohodli, že? Tak ste sa dohodli. Do nového rozpočtu na rok 2017, tak som čítal.
On ešte rozprával, že nejaké peniaze má, len čo ja... Teraz sa to rozbíjali ďalšie, tak sa to vymenilo. Ale sa platia, čo to rozbíjali. Hej, našlo to. Lebo kam treba ušetriť, čo? Že keď by sme ušetrili, tak... Ale aj tu na hladne, má to tie hladne, aj tam všetko. Ja som chcel ešte, že mňa potešilo po minulom zasadaní, keď som hneď tak prontne videl, že hneď, jak boli interpelácie, tak tie hriadky tam hneď stali. Potom hneď všetko bolo osekané listie, takže ďakujem. To ma potešilo. No tam tu sa to robí. Nie. Golem jeden už. Hriadky boli taká golem. Jeden. Lebo by sme sa o tom bavili, hej, na zastupiteľstve. Ja som tiež potom kontaktoval policajtov v Spišskej Bele, že čo s tým vieme robiť. Tak oni zareagovali rýchlo, že však vyskúšajme také niečo. Tak sme to vyskúšali, jeden deň tu boli a dohodli sme sa, že tu budú chodiť častejšie. Dokonca som počul menšiu informáciu, že chodia aj, stoja tu na prítom moste. Pri krčme, že boli tým ľuďom, ktorí prechádzajú... Deti upozorňujú, že nesmú, ale dospelí aj pokuty. Rád som ešte nevidel. Už je z tých ľudí, ktorí tam akože usmerňovali dopravu, len jeden, ten druhý má nejakú inú prácu, ale nie v rámci obce, v rámci svojej vlastnej činnosti. Ešte nemôžeš všetko. Ale je problém, hej, akože niekoho z takého zodpovednejšieho dať. Že nenarobíme ešte viacej škody a užitku. Nech sa páči ešte. Ja som sa ešte, lebo mám podnet od občana, profesionálneho šoféra, tak najprv chcel, že takú výzvu ku občanom, aby neparkovali na chodníkoch občania. Myslím, že s tým sa dá súhlasiť, lebo to nie je stávané na takú záťaž. Keď je to osobným autom, ale aj nakladnými autami. A druhá vec, autobusová zastávka na Hlavnej, že už to dávno bolo riešené, že sa to má posunúť niekde, aby Križevátke nesmú stať. Že to je vyriešené. Už nestoja tam? Posunuté z tej strany. No ale to má strana. Druhá strana, ale druhú stranu sa tam je ten stĺp, tam sa to by museli by sme ju tu na túto stranu späť do obce. Tak. No možno, že aj tu, aj 30 metrov ďalej môže byť, aby nestal v Križevátke, lebo no, je to podnet a s tým tiež súhlasím, že to už dávno... No, bude jednu vec takú, že mysleli sme na to, že túto od Výbornej, keď ide, tak toto sme posunuli. Ako priznám sa, že no, mohlo nás napadnúť aj toto. Tam nebolo kde, lebo tým smerom tam je hneď vjazd do tohto, hej. Ale možno, že by stačilo vyznačiť len, aby značko, že to stane s tou žltou na autobusy. Aby nestal vstúpli za stavky, ale začiňujeme, že nastúpia rovno z toho chodníka. On aj tak stojí v ceste, keď sa budeme mať, križovať. Budeme mať, aj toto je dobrý nápad, budeme mať, ja som bol minulý týždeň v piatok s pánom Binekom, on je teraz dopravný inžinier na ulici v Kežmarku. Nevedel mi povedať, lebo nevidel kalendár na tento týždeň. Dohodli sme sa tak, že mi zavolá, že sa stretneme, to znamená, že budeme riešiť aj zastávku smerom na Tatranskú kotlinu. A hej, to znamená, že aj toto tu na skúsime predebatovať s ním. A že by to neostalo. Chodník, opravíme toľko, aj keď si zabudol, no tak to sa stáva. No ako ti poviem pravdu, že ja som to tak pozrel, že z tej strany ako smerom on jak je, ďalej sa mi nedalo ísť, lebo hneď ma tam potom ten vjazd. A stĺp je tam. A stĺp je tam. To znamená, že... A že nie minulé roku. Mal aj nebyť už vtedy, že sa dá dať ďalej. Tohto roku nebyť. Nie, to pozerali na spal. Ale na Hlavnej, aj na Hlavnej menili tam, brat býva tam menili. Ale konkrétne to ten stav. No nie, ale však mohli. Dobre, bude tu nám, budeme rozprávať aj o tom. Dobre, nech sa páči ešte. Keď si spomenul tú zastávku na Tatranskej, bol by dobre spomenúť aj na začiatku dedín od Výborné, že by tam bola nejaká zastávka na tej ulici, keď idú na Poľnu a tam na tej ogrode, no tam potom, či by sa tam nechal nejak... Tak teraz je tam taký priestor, pred mostom tam niekde. Uvidíme, že čo bude, no. Dobre. Pre tých ľudí by to bolo výhodné, to tam. To tam ja tí ulici. Ja ešte tiež mám jedna otázka. Keď sa pomenujú chodníky, teda boli cintory a dušičky, či sa uvažovalo aj im spisníkovi si potiahnuť chodníky a na cintorinu niečo?
Investičné zámery budeme teraz riešiť v piatok. Skúste. Myslím, že tam máme plotenec cintorína. Už, už sme, tak ako už investičná komisia v takom... Nejaké načerky, načerky sú, ale... Ale je ono tak, že kanál... Cena aj peniaze, cesta, je to... Viem, že vodník je priorita vždy, hej, čiže... Dobre. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Príjemný zbytok. Dobre.